Vítam vás v dnešnej prvej časti nášho rýchleho marketingového slovníka, v ktorom sa budem snažiť povedať vám o najzákladnejších pojmoch, ktoré v marketingu využívame, aby som vás trošku dostal do obrazu vlastne o tom, čo je pre nás dôležité, ako výsledky, čo sledujeme, čo by ste mali sledovať vy, aby ste sa trošku zorientovali v tých pojmoch, ktoré my vo veľkom používame. V dnešnej prvej časti chcem prebrať výraz, ktorý je absolútne najdôležitejší vlastne z hľadiska akéhokoľvek marketingu alebo respektíve akéhokoľvek výkonnostného marketingu, čiže konverzia. Čo je to konverzia? Konverzia je akcia, ktorú chceme, aby na našom webe náš návštevník vykonal. To znamená, že je to tá vec, ktorú keď spraví, tak považujeme ho za zákazníka alebo za najbližší krok k tomu, aby sa stal zákazníkom, čo sa týka webu. Konverzia inak po slovensky sa volá samozrejme cieľ a dôležité je z toho pohľadu, že je to posledný merateľný krok, ktorý nám na webe zákazník urobí. Takže keď ho tam privedieme, vytvoril nám návštevu, je to všetko super, ale keď ho konvertujeme na nejaký ten cieľ, ideálne odoslaná objednávka v prípade e-shopu, v tom prípade máme priamo zákazníka. V prípade shopov sa to meria úplne najlepšie, tam je to naozaj úplne jednoznačné, proste objednávka je konverzia, nič iné pre nás konverziou nemusí byť. Na základe konverzie potom v shope vieme zmerať spätne cez Analytics a AdWords, čo konverziu spravilo, vieme vyhodnotiť, koľko nás tá konverzia stála. Toto je strašne dôležité pri e-shopoch. Pri e-shopoch s našimi zákazníkmi riešime priamo to, koľko ich tá objednávka, ktorú sme priviedli, reálne stála. To znamená, že je rozdiel, či vám privedieme objednávku za 2 € nákladu alebo za 15 € nákladu. Obidve môžu byť samozrejme výhodné, ale každá inak. A inak znamená buď vyššou hodnotou, alebo maržovejším produktom, ktorý sa v objednávke nachádzal. To znamená, že je rozdiel, či vám privedieme za cenu 2 € objednávku v celkovom objeme 5 €, alebo vám privedieme za 15 € objednávku v celkovom objeme 1500 €. Kvôli tomu využívame ďalší pojem, ktorý si preberieme neskôr, volá sa to ROAS, to je návratnosť investícií na reklamu. ROAS nás zaujíma ešte viac ako konverzia v prípade e-shopov, kde vieme priamo zmerať hodnotu, vieme vypočítať priamo návratnosť investície, čiže o koľko percent sme zhodnotili vašu investíciu do reklamy. Čiže teoreticky do reklamy ste vložili 100 € a táto reklama vygenerovala 950 € v obrate. To znamená, že ROAS máme 950 €. Pokiaľ máte pri tom maržu povedzme 30%, tak ste na nejakých slušných 150 € zisku. Dobre počítam, približne dobre počítam. Takže ROAS je rozšírením merania konverzií. Konverzie sú ale základ. Čo je pri konverzii strašne výhodné, konverzia nie je použiteľná len pre e-shop, je použiteľná prakticky pre akýkoľvek web, ktorý má merateľnú akciu. Pokiaľ robíte nejaké služby, povedzme, že ste advokát alebo stolár, máte na svojom webe formulár dopytový, ktorý je správne umiestnený, vyvoláva sa cez tzv. Call to action prvky, ďalší pojem, ktorý si preberieme v budúcnosti, tak vám vieme priamo zmerať počet týchto odoslaných dopytov a koľko jeden dopyt stojí. Samozrejme tu prichádza potom do úvahy, ono to nie je priamo zákazník, ono pošle dopyt človek, ktorý sa chce informovať, človek, ktorý potrebuje hocičo jednoducho. Tu treba trošičku poznať mieru vašej konverzie do formulárov na zákazníkov, čiže mali by ste vedieť, že ak vám príde 10 formulárov, tak môžete počítať s tým, že 7 z nich je zákazníkov. A v tom prípade si vieme takýmto pekným podobným spôsobom odvodiť, koľko vás jeden ten formulár, ergo jeden zákazník stojí. Čiže konverzia je niečo, čo my ako výkonová agentúra veľmi propagujeme, máme veľmi radi a veľmi využívame, pretože je to fakt úžasný nástroj na to, aby sme vám ukázali, čo zarába, aby sme my vedeli, čo vám zarába, čiže niečo, čo je pre nás prakticky ten najhlavnejší cieľ, čiže konverzia.